Rada by som nadviazala na pána Karáska, pretože viaceré aktivity, ktoré sme so zväzom začali robiť, robíme spoločne. A v podstate by som chcela poukázať len na nejaké odlišnosti, ktorým sa venujeme na Slovensku a možno aj vám to dá nejakú inšpiráciu. By som začala asi tým, že my sme, ja pôvodom pochádzam z bankového priemyslu, z bankovníctva a v podstate problematike udržateľnosti sme, ako aj spomenuli zástupcovia bankového sektoru, sa venuje bankovníctvo už roky. A pri prechode vlastne do poradenstva sme si uvedomili, že táto téma je veľmi dôležitá a najdôležitejšia vlastne pre nás téma, ktorá vlastne začala nami vo firme LA Holding rezonovať, bola práve úloha, ktorá spočívala z výkazníctva udržateľnosti a neuveriteľnej, komplikovanej povinnosti pre malé podniky, pre malé a stredné podniky vykazovať uhlíkovú stopu. To znamená, že my sme začali pracovať ako interne vo firme na vývoji kalkulačky uhlíkovej stopy práve pre malé a stredné podniky. To znamená, snažili sme sa tú metodiku zjednodušiť takým spôsobom, aby bola použiteľná malými a strednými podnikmi v ľubovoľnom sektore priemyslu. Následne táto iniciatíva zaujala práve aj v rámci okrúhlych stolov a iných ďalších stretnutí, kde sme sa stretávali. Práve zaujala Zväz stavebných podnikateľov Slovenska z SPS a dospeli sme k dohode, o spolupráci a jedna z takých výsledkov bola, že sme oslovili stavebné firmy a ktoré nám pomohli sa zorientovať v stavebných materiáloch, v službách, tak, aby sme tú kalkulačku uhlíkovej stopy upravili na práve potreby stavebníctva. Táto aktivita vlastne pokračuje ďalej, ale pravdepodobne zmení trošičku formu práve po tejto zmene legislatívy, pretože z nášho pohľadu kalkulácia uhlíkovej stopy výrazne závisí od toho, že kto ju počíta a kde sa vlastne využíva. Pre nás to nebolo len to, že má pomôcť tomu výkazníctvu veľkých podnikov, ale aby aj reálne sa pracovalo s tými dátami. To znamená, aby sa nejakým spôsobom niekde využili. No a práve pri tejto zmene legislatívy vyzerá to tak, že budeme robiť nejakú modifikáciu tak, aby to nebola len kalkulácia uhlíkovej stopy pre danú firmu, pretože kalkulácia uhlíkovej stopy pre danú firmu veľmi závisí od toho, akú aktivitu vykonáva, ale aby to bola naozaj kalkulácia uhlíkovej stopy pre budovu. To znamená, že keď si pozrieme aj vlastne na tie dáta, ktoré moji predrečníci ukazovali, že kde sa generuje maximum tej uhlíkovej stopy, tak tak práve to je u toho, vie to ovplyvňuje práve ten investor. A ten investor, ako som už spomínala v mojom komentári, ovplyvňuje 60 až 80% uhlíkovej stopy a my hovoríme o tom zvyšku, aby práve sme mali schopnosť vlastne tú uhlíkovú stopu nejakým spôsobom pokryť tak, aby sme mali pod kontrolou 100% uhlíkovej stopy. Práve v tej konštrukcii, návrhu a konštrukcii budovy. Takže teraz by som vám ukázala taký krátučký prehľad z našej databázy uhlíkovej stopy
jednotlivých firiem v rôznom priemysle a s akými potenciálnymi problémami sa stretávame práve pri stavebných firmách a kde vlastne sa nedajú robiť alebo dajú robiť komparatívne štúdie. Preskočím tento úvod, pretože o tom všetkom sme sa už tu rozprávali. A tie dáta, ktoré ukážem, len potvrdzujú to, čo tu vlastne celý deň zaznelo. My sme vytiahli okolo 30 firiem z našej databázy a pozreli sme sa na výpočty uhlíkovej stopy týchto firiem z rôznych odvetví priemyslu. Čiže toto sú reálne kalkulácie uhlíkovej stopy jednotlivých firiem. A není to štatistická vzorka, aby sa z toho dali robiť kompletné závery, ale ukazuje to vlastne presne tú istú tendenciu alebo tie smery, o ktorých sme sa tu dnes celý deň rozprávali. To znamená, že vidíte, že stavebníctvo sa nachádza niekde, teda v tých firmách, ktoré sú tu použité, tak hovoríme, tak tie produkujú emisnú intenzitu alebo uhlíkovú intenzitu okolo ešte pod 0,5 kg na euro výnosov. Čiže nachádzajú sa niekde v polovici, alebo teda v strede toho celého spektra. Ale firmy, ktoré boli tu zahrnuté, sú primárne dodavateľské firmy, čiže stavebné firmy, ktoré stavajú. Sú tam aj dvaja výrobcovia stavebných materiálov, to znamená, že tie dáta sú trošičku pomenené a nie sú tam zahrnutí investori, čiže developeri. To znamená, že je veľmi dôležité sa vždycky vlastne, keď si porovnáme alebo rozmýšľame o tom, že ako ten reťazec stavať a ako ten výpočet stavať a kde ten fokus je, si povedať, že ktoré tie firmy tam máme zahrnuté. Na tom grafe koláčovom vpravo vidíte presne to, čo sme už tu viackrát počuli, že ten rozsah 3 tvorí absolútnu väčšinu, 90% všetkých emisí. A rozsah 1 a rozsah 2, čo je vlastne spaľovanie fosílnych palív a nákup energií, predstavuje naozaj 10%. Keď si pozrieme vlastne tú štruktúru rozsahu 1 a 2, čiže to je tento koláčový graf tu vľavo, tak vidíte, že vlastne ten pomer je tam približne 40-40 alebo 35-35 ku 25 pri spaľovaní fosílnych palív z mobilných zdrojov, pri spaľovaní fosílnych palív zo stacionárnych zdrojov a nakupovaných energiách. To znamená, že tam je to približne rovnako rozložené. A keď si pozrieme na rozsah 3, tak v podstate existuje 15 kategórií rozsahu 3 a z nich len 2 majú naozaj kritický význam. A to je dodávateľský reťazec, to je táto časť, a životný cyklus výrobku. To znamená, životný cyklus výrobku, to znamená všetky energie, ktoré sa spotrebúvajú v čase životnosti výrobku po jeho výrobe. Následne by som chcela upriamiť vašu pozornosť na toto porovnanie, kde sme vlastne porovnali alebo teda to portfólio firiem, ktoré sme použili, tak sme rozdelili do 3 kategórií. Stavebníctvo, priemyselná výroba a iné sektory. Iné sektory, v podstate môžem kľudne povedať, že to je doprava, lebo tá predstavovala asi 90% firiem. Takže keď si pozrieme vlastne na tú uhlíkovú stopu, alebo rozklad tej uhlíkovej stopy pri jednotlivých sektoroch, alebo firmách jednotlivých sektorov, tak vidíme, že pri
pri tom rozsahu 1 a 2, ten stále vidíte, že akože od dodávateľského reťazca všetko toto dokonca je scope 3. Scope 1 sú tieto dva stĺpce a scope 2 je spotreba energií, nakúpených energií. To znamená, že presne sa potvrdzuje, že vlastne aj pri rozklade scope 1 a scope 2 je nízky pri týchto priemysloch. Avšak, keď sa pozrieme na akože špecifika, tak keďže tu boli zahrnuté veľké stavebné firmy, tak spaľovanie fosílnych palív zo stacionárnych zdrojov je veľká položka. To sú drtičky, generátory, statické stavebné stroje a tak ďalej. To znamená, že práve tá položka ovplyvňuje v porovnaní s inými sektormi emisie zo stavebníctva. Keď sa pozrieme na tieto ďalšie položky, tak dodávateľský reťazec, prosím, uvedomte si, že vlastne tu hovoríme v jednotkách okolo 50 kg CO2 na 1000 eur výnosov, ale tu už, to by sme mali niekde strašne ďaleko, ten graf, hovoríme o 500 alebo 300 alebo 200 a v prípade životného cyklu produktu o 1700 kg CO2 na 1000 eur výnosov. To znamená, že všetky sektory vlastne majú vysoký dodávateľský reťazec kvôli vysokej materiálovej náročnosti. Pri stavebníctve chcem podotknúť, že veľký vplyv v podstate v scope 3 sú dve položky. Je to dodávateľský reťazec, ktorý je aj tu vysoký, ale stále nižší ako ostatné, a odpady. V podstate tieto dve položky, odpady a dodávateľský reťazec, čo je vlastne materiálová náročnosť stavby, sú tie položky, ktoré treba riešiť a ktoré treba nejakým spôsobom zbierať. Informácie o nich zbierať. Životný cyklus, keďže pri stavebníctve sme brali iba stavebné firmy a výrobcov stavebných stavebné firmy primárne, tak životný cyklus je takmer žiaden. A v podstate ani pri výrobkoch životný cyklus nie je žiaden, pri stavebných výrobkoch. Jedine, že by nastávalo nejaké uvoľňovanie, ale to nie je. Životný cyklus produktu alebo výrobku v stavebníctve by bol veľmi vysoký, ale iba u developerov. Hej, to znamená, že to je prevádzka budovy. Energie, ktoré sa vlastne generujú. No a práve táto úvaha nás viedla to, že vlastne neexistuje ako jednoduchý vzorec, ako vlastne tu všetky stavebné firmy rôzneho zamerania dať do jedného porovnania, tak nás priviedlo k tomu, že vlastne budeme modifikovať práve tú kalkulačku na rôzne použitia, na podstate, či sa jedná o stavebné firmy, alebo sa jedná o výrobcov materiálov, alebo sa jedná o developerov. Keď prejdeme ďalej na stavebný odpad, tak, pretože to bola veľmi dôležitá položka pri stavebníctve, tak my sme stiahli dáta z Eurostatu o Slovensku a o odpadoch, ktorý generuje stavebníctvo na Slovensku. Toto sú dáta za rok 2024 a v podstate mňa to celkom prekvapilo a pozitívne, že 86% stavebného odpadu na Slovensku je recyklovaného. Aspoň teda tak dáta hovoria. 12% skončí na skládke a 2% sú použité pri rekultivácii. Treba si uvedomiť, že druhotný materiál, to znamená
Tie, ktoré sa použijú naspäť na stavbe, tak nie sú súčasťou tohto odpadov, lebo sú práve súčasťou materiálov. To znamená, že tie sú tu nie zachytené. Takže to je len taká informácia, taká pikoška, ako to vyzerá. Bolo tu dosť veľa, v podstate ani nie až tak, nebola až tak veľa debaty o tom, že nie len informácie o objeme materiálov sú dôležité, pri tom toku informácií, keď napríklad investor alebo generálny zhotoviteľ má počítať uhlíkovú stopu, čiže nie len objemy materiálov, ale aj aké emisné faktory sa použijú. A tu je to v podstate veľmi komplikovaná vec. A ja som vám, pre krátko času to skrátim, tu som vám dala zoznam, môžete si samozrejme tie informácie potom ďalej v prezentácii pozrieť, ale ukázala som vlastne akým spôsobom sa my boríme s nedostatkom emisných faktorov a akým spôsobom vlastne s tým pracujeme. Napríklad, keď hovoríme o dvoch tých témach, ktoré stavebníctvo zaujímajú, a to je téma stavebných dodávateľského reťazca, kde sú to predovšetkým použité materiály, tak v podstate máme tu asi 10 až 15 možností, akým spôsobom pri neexistujúcich emisných faktoroch sa počítať uhlíkovú stopu. A sú zoradené od najpresnejších až po menej presné, čiže nejaké proxy metódy. Ale dá sa týmto spôsobom vlastne vysporiadať s neexistujúcimi dátami. To znamená, jediné informácie, ktoré reálne potrebujete ak to viete, teda nejakým spôsobom sa takto s emisnými faktormi vysporiadať, tak jediné informácie, ktoré potrebujete od tých dodávateľov, sú objemy. No a čo sa týka odpadov, tak tam situácia je ešte komplikovanejšia, pretože hovoríme o rozličných odpadoch, rozličných skládkach a rozličným nakladaním s odpadmi. To znamená, že teoreticky máme pre každú túto kombináciu máme iný emisný faktor. Čiže samotný výpočet tým pádom je komplikovanejší. Na záver chcem len povedať, že my budeme ďalej pracovať vlastne na tomto nástroji spoločne so zväzom a budeme sa snažiť nájsť konkrétne riešenie, ako pomôcť tým malým dodávateľom práve pri tých výpočtoch. Ak sa nejedná o veľkého investora, ktorý má svoju databázu a vlastne núti toho dodávateľa spolupracovať v jeho systéme. Budeme pokračovať ďalej na vylepšovaní tejto kalkulačky a ďalšou vecou, ktorej sa venujeme vlastne na zväze, je implementačný program pre ZSPS pre dekarbonizáciu, kde sme spoločne s Technickou univerzitou Košice v projekte Výskum a inovácie pre dekarbonizáciu stavebnej činnosti prostredníctvom nízkoemisných stavebných materiálov a procesov v cirkulárnej ekonomike. A tento projekt má dodať veľmi podobné výsledky, ako práve prezentoval pán Karásek. Ale verím, že vieme si navzájom pomôcť a budem veľmi rada, keď to tak urobíme.